Význam čítania určite nie je v dnešnej dobe zanedbateľný. S čítaním sa prudko rozvíja slovná zásoba a takisto rastie empatia dospelého človeka. Človek je ščítaný, možno aj viac empatický a schopný vnímať veci okolo citlivejšie a všímať si aj na prvý pohľad nebadateľné maličkosti. Aká je tvoja obľúbená kniha? Tak moja obľúbená kniha je vlastne Pán prsteňov alebo tá séria od Tolkiena. A viedli ťa rodičia od mala k čítaniu? A mamina číta, tak ma viedla k tomu. A myslíš, že čítanie má budúcnosť v dnešnej dobe? Myslím si, že už nie, lebo mladí ľudia sú viac zameraní na počítače. Aký je tvoj obľúbený žáner? Sci-fi fantasy. Si členom nejakej knižnice? Nie som. Že podľa prieskumu Slovenskej asociácie knižníc počas pracovných dní číta 57% mladých ľudí. Respondenti výskumu boli žiaci 8. a 9. ročníkov základných škôl a žiaci 2. ročníkov stredných škôl. Z celkového počtu respondentov tvorili 13-roční 10%, 14-roční 25%, 15-roční 17%, 16-roční 21% a 17-roční 19%. Aká je tvoja obľúbená kniha? Alebo čo čítaš najradšej? No, vyloženie obľúbené nemám, ale čítam všetko, čo je dobré vlastne. Snažím tak vyberať z každého žánru. A si člen nejakej knižnice? Nie. A tvoj najobľúbenejší autor je? Neviem. Nemám obľúbeného autora. A momentálne čítaš nejakú knihu? Momentálne čítam román Idiot od Tolstého. A čo sa ti na nej najviac páči? Ale je to také dobové, že vlastne on tam vypisuje tú dobu a vždy tie pocity a je to také komplexné, by som povedal. Aká je tvoja obľúbená kniha? Vieš čo, moja obľúbená kniha? Asi jedinú, ktorú som čítal, bolo Around the World in 80 Days. Taká malinka v angličtine, vieš. Takže to je asi moja jediná obľúbená kniha, alebo som ho jedinú prečítal sám. A máš nejakého obľúbeného autora? Jules Verne, on to aj napísal tú knihu, ale on veľa vecí písal, vieš. V tej dobe ešte o ničom nevedel a písali, jak bude. A ako vidíš budúcnosť kníh? Ako vidím budúcnosť kníh? Nie moc ružovo. Prečo? Vieš čo? Neviem, knihy upadajú, ľudí to nebaví, ako sú niektorí ľudia, ktorí to preferujú, ale na margo toho, že je tu internet a nová doba, vieš, taká elektronická, takže už to moc nepôjde podľa mňa. Každý si pozrie nejaký filmik, rozprávku, radšej ako bude čítať. Ale má to svoje čaro. K čítaniu kníh samozrejme patrí aj návšteva knižníc. Môžeme povedať, že do knižnice chodia zhruba dve kategórie čitateľov. Do prvej kategórie patria čitatelia s vypestovanými čitateľskými návykmi, ktoré už treba iba prehlbovať a ďalej rozvíjať. Druhú skupinu tvoria návštevníci, pre ktorých je knižnica doslova na jedno použitie. Knihu si vypožičajú, vrátia a viac neprídu. Pre Fakultu humanitných vied pripravila Marika Šimková kolektív.